Cez víkend vyvrcholil 10. ročník obľúbeného Gypsy Festu. Po exkluzívnej módnej show a hudobno-tanečnom večeri v Bratislave sa festival presunul na východ Slovenska. Záverečný galakoncert si fanúšikovia rómskej hudby vychutnali v Trebišovskej športovej hale. Festival sa tam vrátil po 5 rokoch. Festival Gypsy Fest odštartoval svoju históriu presne pred 10 rokmi. Odvtedy na ňom vystúpilo 150 umelcov zo 17 krajín. Dnes patrí Gypsy Fest k 4 najväčším rómskym festivalom na svete. Dôkazom bol aj záverečný večer v Trebišove, kde opäť nechýbali ani špičkoví zahraniční umelci. Snažíme sa vyberať rómske kapely a rómskych umelcov, hlavne aby to bolo pestre. Aby vlastne na festivale boli umelci z rôznych krajín sveta, aby vlastne priniesli to možno najlepšie, čo daná rómska kultúra v iných krajinách má a čo mu môže ponúknuť. Veľmi príjemne tu je, pekná atmosféra, skvelí speváci sú tu, takže vynikajúco. Nemám niečo vyhradené, všetko sa mi ľúbi, od začiatku do konca. Musím povedať, že festival je robený na vysokej úrovni, každý má určitý svoj štýl hudby a si myslím, že na tomto festivale neskával úplne nikto. Z domácich interpretov zožala najväčší úspech temperamentná speváčka Gitana. Svojich fanúšikov potešila o to viac, že počas koncertu zišla z pódia a zatancovala si spolu s nimi. Ten kontakt a naozaj tá otvorenosť, to je nám veľmi blízka. Ja si myslím, že je to aj správne na festivaloch, to naozaj predať tak stmeliť. Takže to, že prídem dole medzi ľudí, je pre mňa naozaj len výzvou. Ako to príjmu, vidím tam tie práve reakcie v ich tvárach, že či tá moja muzika sa ich dotkne alebo nie, lebo hudba je len kúsok ilúzie, ktorú si nezoberieš domov ako cukrik, keď ti chcem dať pocit a keď ti ho dám, som šťastná. V Trebišove si zaspieval aj niekdajší superstarista Ján Bendik, ktorý si pre východniarov pripravil staršie skladby, ale aj úplné novinky. Jeho fanúšikovia však nesklamali a texty si spievali spolu s ním. Ja musím říct, že som si to nejvíc užil, pretože tie lidi byli skvělí, byla tam skvělá atmosféra. A já jsem hrozně moc rád, že tam bylo spoustu mladých dětí a lidí, kteří znali moje písničky a berou mě jako vzora. Takže já jsem za to hrozně moc rád. Hlavnou hviezdou galakoncertu bolo hudobné zoskupenie Sare Roma. Na Gypsy Fest sa vrátili už po tretí krát a okrem rómskej hudby predviedli aj pútavú tanečnú show. My dancer it's of Poland. Tanečná show k hudbe jednoducho patrí. Máme tu tanečnice z Litvy, Poľska a z Nemecka. Som šťastný, že sme sa mohli vrátiť na Slovensko. Zbožňujem Bratislavu a teraz už aj Trebišov. Slovenskí fanúšikovia majú veľmi veľké srdce, atmosféra bola fantastická, priam zázračná. Dúfam, že taký, že Gypsy Fest vlastne bude naďalej pokračovať a že sa dožije ešte ďalších a dlhých rokov fungovania a dúfame, že ľudia to ocenia, že budú opäť chodiť v množstve, v akom chodili aj po minulé roky a že sa vidíme opäť. Vladimír Tomek, TA3.